Paťko, máš skúsenosti s kryosaunou? Hej, mám, chodím vlastne aj v Plzni pravidelne raz za týždeň takto do tej kryosauny. A aké? Čo to na teba, aké má účinky? Ako to pociťuješ? Tak také celkové uvoľnenie tela, taký dobrý pocit vlastne potom, ak sa vyjde z toho a ten chlad pôsobí ešte na to telo, tak je to taký príjemný pocit. Urýchľuje ti to čo, regeneráciu, alebo prečo vlastne si sa rozhodol chodiť do kryosauny? No tak čo som o tom čítal, tak to má asi viacej benefitov, je to určite aj dobré na imunitu, samozrejme na tú regeneráciu svalov a celkovo na tú imunitu, ako som už hovoril. Prečo do nej chodíš raz za týždeň, nedá sa chodiť viac, alebo ako to máte rozložené? Možno, že sa aj dá chodiť viackrát, ale mám to takto nastavené a myslím, že mi to tak akurát vyhovuje. Ako dlho už chodíš do kryosauny? Už to bude aj rok asi, pred rokom som začal takto pravidelnejšie. Takže si uvítal to, že tu teraz na Praze máte kryosaunu? No nečakal som, že to tu bude, tak to, akože není to zase tak, že by som to úplne vyžadoval, ale keď je tá možnosť, tak som išiel. Momentálne na Zraze majú slovenské Sokoly k dispozícii kryosaunu. Ako to vidíte vy, pán doktor? Tak není to prvýkrát, že tu máme tú saunu, lebo máme veľmi dobré skúsenosti. My sme to už vyskúšali v 2017 na majstrovstvách Európy, keď sme boli, a bola veľmi pozitívna odozva od hráčov, lebo urýchľuje regeneráciu, tak preto sme sa rozhodli tiež, že to tentokrát využijeme. To bolo vtedy pri 21, áno? Áno, pri 21. Aký je rozdiel medzi kryosaunou a kryokomorou? Tak to je zásadný rozdiel, čo tu vidíme, tú kryosaunu, že tam človek je tak, že nemusí dýchať ten tekutý dusík, to je kryosauna, a v kryokomore tam musí pomaličky poprechádzať a nadýcháva ten tekutý dusík. Ako často odporúčate, aby chodili hráči do kryosauny? Tak bolo by dobré, respektívne tak, že po záťaži hneď do hodiny a maximálne týždenne 2 alebo 3 krát. Prečo je tu potom aj ten stacionárny bicykel? No preto, lebo tá sauna urobí vazokonstrikciu, stiahne, zúžuje cievy a potom potrebujeme 2-3 minúty, aby sa zohriali tie svaly, tam dojde k prekrveniu, dostane sa tam viacej kyslíku a oveľa rýchlejšia tá regenerácia. A v čom spočíva, že sa rýchlejšie regeneruje? Ako chlad stiahne tie cievy. Tým pádom tá regenerácia je rýchlejšia. Ty využívaš takú kryosaunu aj v klube, alebo máš s ním nejaké skúsenosti? Tak skúsenosti mám ešte keď som bol v Anglicku a je to super vec. A vždycky, keď je nejaká možnosť, tak určite veľmi rád využijem. A v čom je to super, alebo v čom to tebe pomáha? Tak človek sa cíti lepšie a rýchlo zregeneruje po tréningu a musí si vyskúšať každý sám. No. Niekto to má rád, niekto nie, ale je to super pre človeka. A kebyže máš možnosť, alebo keď si mal možnosť, ako často si chodil do kryosauny? Tak záleží. Väčšinou sme chodili vždy po tréningu, keď sme potrebovali rýchlo zregenerovať, a väčšinou po tréningu. Ako často? Raz do týždňa, 2x, 3? Keď bola možnosť, tak sme chodili raz za deň, ale to už bolo dávnejšie, hovorím. Myslím si, že tak 2x, raz do týždňa takúto nejakú skúsenosť je dobré mať. Takže si spokojný, že teraz na Zraze máte takúto možnosť? Je to výborné, sám som o tom nevedel, teraz som dostal túto informáciu po tréningu a hneď sme to využili. Bola to tvoja prvá skúsenosť s kryosaunou? Bola prvá, v začiatku to nebolo celkom príjemné, ale potom som trošku na to zvykol a bolo to fajn. Myslím si, že niečo to do seba má. Už si o tom ale počul predtým? Počul som chalani z Sparte, chodia na komplet. Som rád, že som to vyskúšal, takže som mohol mať aspoň hlavu vonku z toho, takže viem teraz, budem to porovnávať. A budeš chodiť? Chcel by som počuť. V Španielsku chodívám dosť často na kryo, takže z tohto pohľadu to je veľmi dobré a som rád, že to tu vlastne mám. Ako často chodíš, ako využívaš kryosaunu? Tak snažím sa chodiť aspoň 2x za týždeň, ale záleží, aký máme tréning. Proste, keď je ťažký tréning, tak chodím aj častejšie. A v čom pociťuješ účinky tej kryosauny? Tak cítim sa lepšie regenerujem, aj imunita je lepšia a celkovo to telo na ďalší deň sa cíti lepšie. To znamená, teraz najbližšie pôjdeš po zápase s Maďarskom určite? Tak pôjdem určite po zápase s Maďarskom a pôjdem asi aj zajtra.
A máš aj takú skúsenosť, že by si chodil každý deň? Každý deň nie, keďže niekedy tie tréningy sú není vlastne ťažké a ja osobne to nejak nepotrebujem, keďže som jenom navedený a skôr si idem, keď sú tie tréningy ťažké alebo cítim, že som unavený.